Dobrý deň, priatelia. Mali by ste chuť chalupárčiť a relaxovať? Mám jednu chalupu, ktorú vám chcem ukázať. Vítajte v Jasove, priatelia. Celková obyvateľná plocha na prvom prízemnom podlaží je skoro 94 metrov štvorcových. Chalupa sa predáva zväčša zariadená. Dispozične sa jedná o 3 izby s kuchyňou, so samostatným sprchovacím kútom, kúpeľňou, s toaletou. Súčasťou je aj 2x garáž, dielňa, sklad a prístrešok pre 2 autá. Po schodoch sa dostaneme do podkrovia, kde je urobená predpríprava na vodu, elektriku, plyn a kúrenie. Ak ste rybár, nedaleko od chalupy je Jasovský rybník. Ak ste hubár, je tu toľko lesov, že si prídete na svoje. No ak by ste chceli, môžete si sem prísť aj ryby nachytať. A potom aj huby nazbierať. Dúfam, že sa vám chalupa páčila. Zavolajte mi. Podrobnosti preberieme osobne na prehliadke. Sledujte ma na Facebooku, na Instagrame, na YouTube kanále. Prajem pekný deň, majte sa fajn.